Pondelkové ráno bolo pred farou rušno. Množstvo detí a rodičov čakalo na odchod do dlho očakávaného detského tábora. Tento rok na detský letný tábor Piráti z Karibiku ide 70 detí a 20 animátorov, čo je oproti minulému roku nárast. Minulý rok nás bolo o 10, sa mi zdá, že menej, alebo 15 ľudí. Ideš prvýkrát do tábora? Áno, idem. A nebojíš sa? Nie. Ideš prvýkrát do tábora? Áno. A čo očakávaš, že sa budeš baviť alebo sa bojíš? Baviť. Áno, a nebudeš plakať za rodičmi? Nie. Ideš prvýkrát do tábora? Áno. A bojíš sa? Mm-mm. A bude ti za maminou smutno? Mm-mm. A prečo nie? Lebo. Bojíš sa? Nie. A myslíš, že si tu nájdeš veľa kamarátov? Mm-hmm. A bude ti smutno za maminou? Nebudeš plakať? Nie. Určite? Tí starší, ktorí už tento tábor absolvovali po niekoľko rokov, to už až tak neprežívali. Veď počítanie, triedenie do skupín, oblíkanie do jednotných skupinových tričiek či nakladanie proviantu bolo zdlhavé. Ani rodičia odchod svojich ratolestí nebrali tragicky. Bojíte sa o svoje deti? Á, nebojím sa. Môj chlapec je naučený takto na spoločnosť. Áno, a užijete si tento týždeň bez detí? A tak trošku bude ľahšie, mám chlapca a dvojičky, takže trošku bude menej starosti, by som povedal. Nebojte sa o svoje deti? Nie. Myslíte, že o ne bude dobre postarané? No dúfam, že áno, ako každý rok. A čo, budem vám za nimi smutno? Ale tak za ten týždeň to vydržíme, dúfam. No jasné, že sa bojí. A bude vám za ním smutno? No trošku mi bude za ňou smutno, ale týždeň to hádam, dáko prežijem. Tohtoročný tábor sa nesie v znamení Pirátov z Karibiku, tak všetci čakali na koráb, ktorý ich dopraví na ich ostrov. A prišiel. Niektorí boli sklamaní a niektorí aj prekvapení, prečo ich pirátska loď musela natankovať na najbližšej benzínke 170 litrov nafty. No hlavne, že všetkých šťastne dopravila na miesto. Tam sa potom všetci ubytovali, dostali potrebné inštrukcie na celý deň a hor sa do zábavy. Aj keď to z rána nevyzeralo, no po obede sa oteplilo a tak sa mohli vrhnúť aj do miestneho bazéna. Hoci len prvý deň, ale decka stihli vyskúšať všetko, čo bolo na dosah. Druhý deň je pripravená pre nich veľká turistika do neďalekej Bukoviny a my budeme zvedaví na zajtrajšie táborové správy, ale už od nášho táborového štábu.